Takže vás vítame u společného videa. Točíme tu na dve kamery, takže jedna moja, jedna jeho. Jaká je jeho? Moja. Tak ešte to máme presne. Ja som tutaj. Ja som Honza. Toto je Damoc Mielson. Čaute. Tam mi dáš ty rapavý pes. Si kolečko. Je to vidieť, že to je drobnuté. Tak zostal som tu sám. No už je tu. To ste povedali, vy zmrdí. Tak, máme ho tu. A dneska je téma hokej versus futbal. A futbal versus hokej. Áno. Takže on je nastanca futbalu. A ty hokeju. Áno. A futbal stejne lepší. Není Hokej hokej. je sračka. Ale určite. Tam si púkaš tak to spúkem a hokejka sa ti zlomí hneď. Co sa ti zlomí? Hokejka. Tak ale na futbale niektorí ležia 20 minút. Tak ale víš, lebo keď niekto skopne, víš, jak to bolí, na hokeji sa stále iba mlátíte. A keď dojdete dole, dojdete úplne s monoklem. Tak bude lepšie než na futbale za zlomenú nohu. Tak ale na futbale je to lepšie, keď dáš góle. No určite tam sa trefí každý soplak. Ty Do vole. bránky. O tom na hokeji, keď tam máte takých drevených brankárov, Ty si dobrý ty kokos, oni tam sa takto rozšírili, taká malá bránka, oni tam brd. Tak o to je ťažký dať gol. Práve, že to není ťažké, to je práve ľahké, lebo držíš mu do Ty si hlavy a dobrý. on si lehne a ty to ešte dorazíš. Tak ale víš, že keď brankár padne a nehybe sa, tak už rozhodca píska. To prdel. Takže Futbal je stejne lepšie, lebo to je hokej je sračka. No určite nevím, keby že si to rozdáho futbalista versus No hokejista. poď do mňa. No tak ale ve výstroji. Aha. Futbalista v jeho, hokejista v jeho. Dobre, asi ne pre štúčky, pre kraniče, pre kopačky, pre dres, pre šortky. Tak ale musel by si cemnú. To nevíme, kto je. To je neznámy človek na nás kričí. Hej ty koko, tady máme natáčané. To je nejaký zmrt. Co? To je nejaký zmrt? Choď preč. No, choď preč. takže ale ty bys museli cemnú, lebo mi by to trvalo půl hodiny na štadion. Takže A už konečne je let, tam by som ťa rozbil. na Facebooku uvidíte možno fotku, jak budeme obidva ve výstroji, on hokejistické a ve futbalovej. A rozdáme si to. Či kokot? Na Facebook dám proste video, na To je to nebude. Toto je spoločné video, takže vidíte ma tu. A mňa též. Teba ne. Ty čo vyprávaš? Čakaj, ja sem tam. A futbalisti to majú lepšie, lebo oni majú väčší kondičku. No určite. Futbalisti Oni majú tak majú kondičku. väčšiu. No. A víš co? Dobre, môžem ti niečo povedať? Na futbale sa minka dostaneš lopťa a hokej sa víckrát dostaneš puku. Že toto asi bylo všetko z tohoto videa. Jeho link uvidíte v popise. A jeho link uvidíte u mňa v popise. Takže toto bylo asi všetko a lúčime sa s vami a čau.